Takže čaute ľudia, nové video je tu s pánom M. Ahojte, no ja som tu dneska prvýkrát a budeme sa snažiť pušnúť ja Leona na minimálne 950 trofejí a teda pán S sa bude snažiť pušnúť Stúa na 900 trofejí, tak dúfam, že sa nám to podarí. No, tak ideme na to, top 5, to je dosť dobré. Kebyže tak je nová quest a použil sprejov za celý, takže pán M. Ja si mám, do prdele, dostal ultinu, bacha. Do prčíc. Nevadí, ja to skúsim jak pušnúť. Dám sem bota, nech ma nenájde. Dobre, teraz nádherne môžem usunúť. Kámo, ja hovorím, pán S, ja som so Leonom úplná siva. Kámo, a spreju. Čo som sebe myslel? To nebolo do mňa najlepšie, prepáč. Ale nevadí, skúsiš, vydržíme a dáme top 2 a dáme aj pro. Spikovacie debil. Kámo. Ja teraz dám trochu páš. On sa tu točí. On sa tu chce točiť. Penisko. Matuško, takéto slovíčka radšej nie, okej? Dobre, sorry. OK, teraz sme trošku v zlej situácii. Cold má 6 powerky, bo ja si Čo môžeš, on ťa zabije, GG, kámo. Skúsim vydržať ešte 5 sekúnd. Kámo, on má 16 powerky, bo to ťa dá na hit. GG, kámo. No poďme. A to je ťažké. Poď. Áno, super, poď. Som nemal šancu. Že kámo, ešte aj ultinu by mi tam dal, tak kámo. Nevadí, plus 7, to je dobre. Hej. Super Star Drop, z toho nič není. A pozrime sa, koľko má pán S trofejí. 6-7. Dobre, tak to je hrozný cringe. Tento legendary skin dám. Podľa mňa takže také bol skin. To 209 legendary. Bacha. A proste oni to dali free. Kámo, to opäť strátilo hodnotu teraz, lebo to má v podstate každý. Počkaj, ja idem trošku na tak. Ktorej som ja, neboj sa. To nebudú takí debiti, podľa mňa. Takže ja som mal raz takého, ktorý týpeček proste dal som bota a on si zapol, že hypercharge, ultinu a išiel na toho bota. Sprejuj zatiaľ. Nemáme la pa. OK, bacha, tvoj Mortis sú to v kríkoch. Už není. Toho vybombíme. A máme tu prvého, ktorý nás... Tí, čo si kúpili, vieš, ak museli plakať. Kámo, proste... Kámo, ináč pravda. To jak... No ináč, tak keď ti padne 300 gemový skin, ale nemáš toho Bravlera. Piperka, to jak ťa dá? Čo? Mandy. Super, pán S, to bolo fakt dobrý, kámo, uhýb. OK, Mandy scan 1. Poď. Áno, to bot. Tak to je. To bolo trápne. Áno, ja som ho dal. Či ty si ho dal, ale tak obidvaja, tak to je mega, kámo. Poď do stredu. Nebudeme dávať... Showdown, GG. Showdown. Poďme, áno. Poďme, kámo. Prvá výhra za dneska. Poďme. Druhá výhra, no. No hej, prvá. Kámo, a ja možno boxík valentínsky. Teraz, ak dáme 19 trofejí, tak už mám 900 trofejí. Jo, a ja pušnem 920. Kámo, Kámo, kebyže dnes dáme 1000 pohárkov, kámo,
Kámo, veď ja môžem hrať tak 50 minút, 40 minút určite. No a ja. A ináč ľudia, ak budete, napíšte do komentárov, koľko máte brawlerov v Brawl Starse, sme zvedaví. Kámo, ty Či ich Fox, máte? ja mám ten toxický fame, či čo to je, vieš, ten zelený. A mi také, že Juniorčka, Kámo, ja zoberiem všetky tieto power cubky, poď za mňou, lebo poď za mňou. Leon... Zoberiem toto, lebo Leon s power cubkami, kámo, to Jedna niečo radosť. také veľmi ťažké na defense. Poď tam. Či šúti po tebe niekto? Nie to bol bot, ale je tam Dynamite, tuším. Tu je tak to je pohodka. Bacha, tu je... Aha, oni sa tam... Bacha. To bolo desné. Pohode. Poď tam, Idem poď na za ňo. mňou. OK. Je off? Ja tu dolu. Dobre, ale tak Poď na dali ňu. sme aspoň To nestihneme, ale však sú slabí. Dobre, ale dobrý push celkom. Ok, to je Miko, to je taký nepríjemný skáče. Bacha, by neskočil. Však aj tak ho skôr zabieme ja ako on. Takže pravda, lebo sme tu dva. Počkaj. Áno, dobre. Kámo, sorry. Bož! Nebol, kámo, škoda. Kámo, keby nemal tú gadžetu, kámo, tak ja Kámo, žijem. sorry. Ja som nemal útoky. Ľudia, musím to skúsiť zadefendiť, takže dáme takto botíka. Nech si myslia ľudia. Tak, dobre, takže vieme, že tu je. Tu je kto? OK. Tu je niekto kopirant. Surge Mind Rust. To nebude príjemný. Čakajme, a to bude v kýle, podľa mňa. Jo, top 3. Bože, 3 som ja. Ja viem, Ja, dobre. tam Tak ja idem tam. zajtia. Neka! Kámo. Kámo, koľko je to minus 2? A to je 0, OK, fuj. A ja mám 0. Nevadí, kámo, keď tí typci proste majú už 10 power cubek, tak to sa fakt nedá. Musíme na začiatku nás bojať power cubek. Bota zabil na hit, však to je taký dimič, kámo. Kámo, že a tu mal koľko? 7000 HP, 8 dokonca. Inak, kámo, toto je môj rekord v pušovaní náhodou. Lebo ja som za pár dní, keď sme boli si D, tak my sme mali paš, ale že ma si možno odohrali. Dobre, Odohrali možno, že na ňom počulo trofej. Proste ja tu boli... Hej, my sme 200 alebo 600. A si bol na tej chate ešte pán len tak do... Wow. Dobre, ok, sme pohodičke. Oni sú strašne dobrí. Pozor, to ťa zabije na hit. Nemôžeš k nemu blízko, lebo on ťa dá na hit. No, presne o tomto hovorím. Kámo, boha, to som hrozne dal. Minus 6. Kámo, minus 5. Kámo. Hrajme hnusnú hru, proste, prekempíme to. OK, toto nebude síce pekné, ale tak... Kam mne sa to Čo baví? neurobíme? Ja za chvíľku púšťam 15 600 trofejí. Počkej, sa badlo bratsko. Blbé. Keď ťa počkám v lobby. A tak to je pohoda. Nedávaj ultinu. Ja viem len... OK, mám... Jaký kemper, kámo. Kemper to jeden ľudie hrať. Kolta hraje. Kámo, to sú typičky. Hra Edgara, kempy v buši a ešte má tu oné.
Kámo, to je také duo, že jeden proste Edgar Spamerský a potom hrá Colta, čo je aspoň skill, ale je na long range a dáva celkom good damage. Inak Rico není tak zlý. Hej, Rico, akože není zlý. Lebo on to dáva Len, že nemám na ňom moc dobrý level. Po 1000kách to dáva skoro. Každá jedna gulička. A tak na to, koľko Okay, to letí, no tak to až tak dobre není. Tam je Edgar s 20 hapkami, kamo. Samozrejme. No, Poď. Bubra! Colt 2. Ja to chcem zbrať. To aj bolo dobre, to je... Čo? Čo? Ne. Kámo, teraz sme to vážne pokakali. Kámo, ale on jak strieľal cez steny, nestrieľal cez steny, a ono moc. Neviem. Jaj. Potom môžeme skúsiť aj iný game mode, ale tak asi to vidím na showdown. Hej no. Však Leon sa dá počúvať len k knockoutách, keď tak. Jo, ale teraz je knockout na taký skôr na Piperku. No áno, na Snippy a tak. Jo, akže ja mám Piperku na nejakých 270 trofejách. Ja mám na Chester a ja mám aj. Ale on proste dáva jednu tú, čo to je, reťaz, damage. Na blízko. Čo? Tak to je odstera. Ja viem, to je dobrý damage. Čo, au. To bol... To je fakt Prečo sú niektoré reálne super lepšie? Než bol Spika? Podľa mňa, fúha, podľa mňa nie, čak on bol šerka, ne? A on je teraz Myslíte, napíšte či bol super herka. To podľa mňa to je trošku damage, my sme zabudli na spray vlastne však. Tak lebo kámo, tu už dostávaš minus 6 za 4. miesto, tak tu už sústredíme na hru. Bacha, je tu Leon, 9-kový, fúha, 11. Utekaj, poďme, palec. Bacha, je tu niekto. Melody. OK, 2, ale za nami je 12. Kámo, to bacha. Poď za mňou. Kámo, závažne 12 010. Kámo, sú furt 3 týmy. Aspoň nebudeme štvrtý. A jo, to je dobre. Ja to zničím, počkaj. No, poď. Aha, máš. Jo! Poď, zober to. Alebo vieš čo? Fúha, počkaj. Ja nevadí, 3. miesto. Aspoň není mínus. Ale už by to chcelo výhru. Kámo. Ja. OK, takže tu máme celkom taký mid-lobičko. Franky. A ide to moc. Však on je odprávňa, takže ho nemôžem. Hlavne on keď sú, no potom ti dá ulti. To je takzvané... Že to je Sprout? Tento? To je penálny. Penálny dáva kámo damage. Bez power cube. No to je čisté, to neviem, či by sme mohli... Keď tam je... Kámo, to je stále s tým nádom. Nás ide každý. Prečo keď točíme? Kámo, doteraz som tu mal samých dúbov. Poď. Čakaj, idem za tebou. Čakaj. Wow.
Tak to nič. Kámo, tretie miesto zase? Či štvrté? Kámo, ideme Tretie. nový game, mňa to nebaví. Že kámo, čo je vlastne také dobré? Ukáž knockout, kámo, tak to je fakt long range. Hot zóny, tak to je také... Ale od zóny Bounty. musím free. Mám nejaký boxík free. Nič nesvietilo, GG. A mám nejaký quest splnený. Mám Legendary Star Drop. Dobre, poď. Kámo, na kole tu stavba veľká. Starpa veľká. Stavba veľká. Ale aspoň na ňu mám. Ja ju upgradeím, takže OK. Ale neviem, ktorý je lepší. Chat. Tak poďme od zóny, Prepačte, ne? to Poďme povedal od môj zóny. brat. Počkajte, a ja si dám pauzu na smrkanie. Je baza. Abo ideme Vipel? Ne, ten Vipel to je blbé. Ach jaj. 10 aspoň 20 000 lajkov. No dúfame aspoň, že 50 zhliadnutí by sme mohli dať. Síce sme len začiatočníci na YouTube, ale tak si aspoň niečo. Paňa, poď. OK. Kámo, čo to je? Pohode. Viete čo, ľudia, my ideme asi vrátiť trofeje. Tak zahráme. A tak keď si vrátime, tak máme... Ty kokso. Ideme vrátiť, boli ľudia, lebo zase sme prehrali a Matúšovi to dal -7 a som to... No a sme v keli, brácho. Jeden tam má fame proste, druhý tam majú rankedy, kamo. Tam ten Supercell je úplne na hovno. Kámo, áno. No čo si o sebe my... Testo, ľudia, kamo, za toto si zaslúžime aspoň jeden like, fakt. Prosím. Sme na YouTube noví, tak aspoň nás podporte. 2 rare. 4 super rare, 4 epic. 4 epic. Kámo, 4 epic. dobre. 100 a skin na Grifa. OK, ideme na to. Poďme, to sme celkom dobre zahrali, síce to nebol najlepší gameplay, ale aj to treba. Kámo, kempíme. Kámo, to boli... Škoda, že to nemám na YouTube. Kámo, OK, začíname druhú. Začíname druhú. Ľudia, chápete? Teraz nedávno bola nová sezóna a typek tu má, že jak? Nehráš do 12 každý deň. Ten Ebit 1. Tak majú nerfnúť niektorých typkov, kámo, úplne. Vlastne sprejujeme, Matúš. Jo. Sice si teraz povedal moje meno, ale to nevadí. Nevadí. Viete, kde bývam? Bývam na Kvantaliho 39. Kámo, ty Kámo, my tu vyzeráme ako plný... Zbovaný. Kámo, vyzerá, keby sme mali že 2 IQ. Poď. Dead. Už sme top 3, to je v pohode. Už sa pančia, zakempí sa. Nepotrebujem. Kámo, ten 8-bit bude nepríjemný, aj taký tá. Ale áno. Ak na teba skočí. Jedeť. Showdown. Týpek má 9. No tak to sme cooked asi. Áno. Má 3 hapka, kámo. Týpeček. Ale má 12 power cubov, takže nič. To nič, kámo. To keby bol kláč, kámo. On ťa uvidel, škoda. Kámo, my sme úplne cooked. Tyši, kámo. Ježiš, ešte. Poďme. Ale áno.
Nechce nám dať vín. Chalani, prosím. Ja žijem. Poď, kámo, my to my dáme, jak to volá? Za zvonok. Nie, tam si nemali ísť. My sme mohli dať proste audio, že by sme furt zdechali. Ale nevadí. Plus 7, to už znamená, že sme sa vrátili naspäť na naše začiatočné pohárky. Hej. Simon, len taký fun fact, dúfam, že točíš. Dobre. Kámo, zase mastery, mám to je možné. Kámo, vieš, koľko je šanca, že teraz ti nájdeme pro? Ranke ďaká, kámo. Kámo, to nie je možné. Typka natáže na 3 Kámo, to nie je možné. Kámo, proste tu je sa neviem kto. Kámo, to sú tak šalené komba. Berem. Fakt pič, kámo, a ja taký, že dojde? To kto zase? Tak to nič. Kámo, zase Ames, to nie je možné. Poď, vydržme ešte a máme plus 0. Musíme prečkať iba to. Poď. Poď, ešte jedna M. Poď. To by mohli dať. Nech ho tam. Áno, Ne. Jedeš? Showdown. Ja som dal Cordeliusa. Kámo, Dostal? Nemôžu klašnúť, kámo. Voda. nie. Kámo, konečne. Kámo, 3 kily. Ešte sa tam nedostávame. Ešte nie, ale budeme už. Ja musím dať aspoň tu 930, to je náš cieľ. Chcel by som 900 pade, ale tak budem sa záviť. Je showdowny sú ľudia. Povie? Kámo, to bude ťažké. 7-čkový Mortis s Leonom. Kombičko. OK. Kámo, treba Leona a proste sme vyhrali. Hej, to je jediné, čo treba. Som off. Tu sme off, kámo. Kámo, ja tu budem behať okolo. Kámo, to nejde. Kámo, ja keby som sa nebugol o tú vodu, tak ja to utečem. OK, plus. Yes, a ja mám 15 600 trofejí. Poďme, kámo, Iba... mne chýba 11 trofejí a mám o 900. 11 Jo, a trofejí. ja mám... A to Mortisa, Surja, Gejla a Spajka. Maximo? Že by s niekým? Aha, asi Ne, ne. to viacej. Poď, Spajka, Gejl, deť? No, počkaj, Spike neprežije. Počkaj. Bacha, on má ultinu. No. Čo? To je šlo. Kámo, síce som mal asi 60 power cube, ale to Hej, nebolo tak ľahké. kámo, mám 900 pohárkov. Kámo, dobre. Ja mám 936, takže sme v podstate dosiahli náš cieľ, ale tak ideme ďalej. Dáme bonusové, tak. Jo. Dáme aspoň 950. To znamená, že ešte tak 2-3 výhry. Ideálne. Kámo, teraz, ak prepadneme, Matúš, ja ťa zabijem. Idú Počuť showdowny 900 a trofejí. otvoríme video, keď bude zás to top 3. Čaute. Dali sme minus 6 pohárkov a ideme zás. A teraz kempíme. Tak čaute. OK, sme top 3. Sme top 3 ľudia. 5 power cubok. Teraz sme to celkom pušli. Dali sme tak 2 kily. Takže tu je... Tam je, dobre. Dúfam, že sa pritiahne, lebo... Pritiahni, no. Že keď sa nám pritiahne, no tak je Počkaj. Kámo, aj u mňa po sebe. Tu je. Kámo, také iný. On netrafil ultinu. On netrafil. Zajpe. Počkaj, dáme sem takto bota. OK, tu sú. Tu je. Kámo, ja mám 20% na mobile. Dúfam, že to ešte vydrží.
Jako vole. Čo si myslel? Pozor, je to vás. Kámo, škoda, že ten bas nedal tú ultinu, lebo OK, takže v krovičku by mal byť. Len sa nám to strašne sekalo, tak. Kámo, čo si myslel, Skibidi? Čo si myslel? OK, pin. Top 3 ľudia, to je good. To je Kita. Sa nám to sekalo, tak som preskipoval. Clutch, good clutch, ako na to pozerám, ešte si to aj pamätám. Kámo, ten bas. OK, bug. Prečo bug? Ja vlastne, to si pamätám, to sme vyhrali ľudia. Sorry. OK, ideme pre Power Cube ľudia. A nezabudnite dať like a odber, hlavne like a odber dajte. OK. Prečo furt dávam ten pin vlastne? Fakt, prečo? Inak. Good. OK. Je tu Colt. A Colt je tak na diaľku a my sme obidva tak stredne. Na Colt, ale on to je dosť dobré kombo. Sme dead. GG. To sme nemali šancu. Kámo, ja som sa tam bugol. Ja sa bugol do tej steny. Keď som sa tam nebugol, kámo, -8. To je sad. OK. Už mám 895 trofí. A takže čaute ľudia. A vidíme sa pri asi ďalšom videu. Prepadol som teraz -8 a tak nezabudnite dať like a odber a vidíme sa pri tom novú videu. Možno zas dajte koment, ak chcete, aby sme zas natáčali s pánom M. A tak čaute.